Pán inžinier Štefán Milovčík, ďakujeme pekne. No ja poprosím svoje krásne dve asistentky, ktoré mi mali v tejto chvíli prísť povedné. Ideme žrebovať, ak ste vypísali tento letáčik od spoločnosti Morezlial.sk, máte v tejto chvíli možnosť získať jeden z MP4 prehrávačov, ktorý bude 5, dvakrát autokameru, jedenkrát tablet, jedenkrát notebook, no a samozrejme jedenkrát výlet do Paríža. Priatelia, poprosím vás, aby sme, samozrejme nemôžeme vás pustiť sem, výhercov teda na pódium, takže ako náhle zaznie vaše meno, poprosím vás, aby ste sa presunuli k stánku Morezlial.sk, kde si cenu prevezmete. Samozrejme, tí, ktorí dnes nevyhrajú, nezúfajte, máte šancu aj zajtra. Vaše lístky, ktoré ste vypísali, idú do žrebovania aj zajtra o ďalších 10 cien. Takže tí, čo vyhrajú dnes, tí už majú smolu, keď sa to tak vezme, ale tí, čo nevyhrajú, môžu vyhrať ešte aj zajtra. Dámy, poprosím prvého výhercu, a to MP4 prehrávača, to znamená s obrazovkou, kde si môžete pozrieť video, muzika a tak ďalej. Prvý z nich bude takže je to Valéria Dická z Belej nad Cirochou. Valéria, ak nás počuješ, poprosím ťa, aby si sa dostavila k stánku. Pri kontrole tvojho občianskeho preukazu sa preukážeš svojím menom, priezviskom a dostaneš MP4 prehrávač. Dievčatá ďalej. Ďalší MP4 prehrávač. Máme ich 5. Takže tento raz je to muž Miloslav Modranský z Prešova. Milo Modranský. Ideme ďalej. Ďalší MP4 prehrávač v poradí tretí získava Patrik Haturaj. Patrik Haturaj. Samozrejme, Paťo, čakáme ťa pri tom stánku. Štvrtý prehrávač MP4. Nezabudnite, priatelia, tí, ktorí ste prišli neskôr, ak máte vstupenky na 2 dní a prídete aj zajtra, treba pri vstupe hneď. Pri zvukovej režii je čierna plachta, tam sídli spoločnosť Morezlial.sk, treba vypísať takýto letáčik a máte šancu vyhrať jednu z hodnotných cien, ktorých je 10. Ďalší MP4 prehrávač získava Marek Hus z Liptovského Hrádku. To je poradí 4. výherca, ak sa nevelím. Raz, 2, 3, 4. A 5. prehrávač Robert Volšík z Ostiny, domáci muž. Výborne, gratulujeme. Takže 5 prehrávačov máme rozdaný. Ideme na dvakrát autokameru. Kto bude výhercom autokamery od spoločnosti Morezlial.sk, spoločnosti, ktorá pôsobí na internete, kde nájdete fantastické ceny všelijakých produktov. Jednu z kamier získala Jozef Tobiáš z Michaloviec. Gratulujeme. Druhú z kamier získa konečne žena, a je to žena s pekným menom Beatrice Vitelová zo Ostiny. Získava druhú kameru do auta. Ideme na tablet. Fantastický tablet od spoločnosti Morezlial.sk získava. Máme tu hostia z Českej republiky. Jiří Aber z Hrudiny. Česká republika získava tablet, poniesie si ho do Českej republiky. Idem na notebook. Jedenkrát notebook. To získa notebook od spoločnosti Morezlial.sk. Je to muž, je z Rozanoviec a volá sa Jan Hatišák. Janko Hatišák získava notebook od spoločnosti Morezlial.sk. Priatelia, posledná cena dnešného dňa, ešte raz pripomínam, ak zajtra prídete do areálu Svinských rybníkov na tretí deň
12. ročníka festivalu Rock pod kameňom. Nezabudnite vypísať lístok s vašim menom, priezviskom, miestom narodenia, e-mailom, dátumom narodenia a môžete získať jednu z hodnotných 10 cien, ktoré spoločnosť Morezľa.sk pre vás má. Dievčatá, poprosím dnešného hlavného výhercu zájazdu do Paríža. Výborne, chvíľka nám vedia. Tak. A je to tu. Je to muž. Volá sa Martin Matovič. Martin Matovič získal výlet do Paríža. Priatelia, ak ste počuli svoje meno pri žrebovaní 10 cieľov spoločnosti Morezľa.sk, pristavte sa pri stánku, kde sa vypisujú tieto kupóniky, dostanete cenu. Teším sa opäť zajtra, o takomto čase budeme žrebovať ďalších 10 výhercov. Dievčatá, vám ďakujem.